X-Mind, chcem nejakú mapu dať zdieľať niekomu, aby sa aj on mohol na ňu pozrieť, prípadne, aby so mnou spolupracoval na nej. No, tak hneď na začiatku hovorím, že ak máte mapu uloženú v počítači, to nejde, aby sa niekto dostal do vášho počítača, musíte najprv tú mapu dať do cloudu a potom už v cloude ju môžete ľahko zdieľať. Čiže v podstate musíte ísť rovno do cloudu. Dobre, cloud je xmind.ai. Takže my už sme tam boli, kde to máme tu. Toto je to xmind.ai, keď som tam prihlásený. Keď som tam prihlásený a je toto, že recent, tak toto vypadá. xmind.ai, vidíte, xmind.ai, home a recent. Stačí xmind.ai, stlačíme v 11. Zdieľať mapu, napríklad, že Milníky Slovenska. A čo, práve tlačítko? Jaké jednoduché. Share, viem to aj stiahnuť k sebe, aj premenovať. No veď jednoduché, share. Ktokoľvek v mojom týme ju môže editovať, copy link, čiže to by som urobil pre všetkých tým, čuknem do Teams, tam sú moji members, kto je člen môjho týmu, čiže môjmu týmu môžem, alebo tu, e-mailová adresa, niekto by mohol pozerať moju mapu, alebo editovať, mám zamknuté, ale pozerať sa na ňu môže, dobre, cancel, dobre, alebo share to web, zapnete, anyone with the link musíte dať, alebo aj s heslom, ak to chcete zaheslovať, necháte can view, môže si iba prezerať mapu a copy. Výborne, Ctrl C, čiže toto musíte robiť. Dobre, čiže ešte raz, keď chcete tú mapu dať niekomu zdieľať, a ja to dám zdieľať teraz vám, nájdete si napríklad buď Romanov tým, tu sú tu ich team members, a pozvete niekoho do týmu, Romanov tým, Mindmaps, alebo Recents, to je jedno, Milníky Slovenska, práve tlačítko myši, share, chcem to dať vám zdieľať môjmu týmu tu, ale inak dám anyone with the link, alebo čo tam bolo, aha, toto bolo vypnuté, také zvláštne to majú, share to web, musíte najprv zapnúť, lebo najprv to bolo iba v môjom týme, anyone with the link necháte, ak to má byť zaheslované, tak si vymyslíte aj heslo, môžu iba pozerať vašu mapu, mohli by aj spolupracovať, ale je to zamknuté zatiaľ, copy. Tento link bol Ctrl-C. Teraz ja vám to cez chat všetkým pošlem. Ctrl-V, Enter a práve som vám poslal link, že takto mi viete poslať vašu prácu. Čiže vy ste mohli urobiť vašu prácu aj v cloudovej verzii, na akomkoľvek počítači, kdekoľvek, nemusí tam byť Xmind nainštalovaný, ale ste mi ju mohli dať takto prípadne zdieľať. Dobre, dalo sa to aj takto akože urobiť, keby som nechcel súbor. Dobre, ale vidia si, mne keď príde ten link, ja si to viem stiahnuť k sebe, normálne tam bude, že download. Dobre, ten súbor. No, tak hotovo. Toto je teda, vidíte, také jednoduché, že share. Hotovo. Minule sme pozerali, aha, ešte aj tu je ten copilot. Dobre, tak keď už sme v tomto týme, skúsme tento copilot. Že niečo napísať. Chcem myšlenkovú mapu. Generovanie myšlenkovej mapy použitím AI. Tak myšlenkovú mapu by som chcel, dajme tomu, že Xmind, FEA, Tures, Features, akože možnosti, Enter. Oj, no vidíš, niečo si zle urobil. Musíš sa stať tým predplatiteľom, aby si teda odomkol tieto enhance, tieto rozšírené možnosti. Dobre. Takže budete to stáť 79 dolárikov na rok, ale máš len 500 kreditov na mesiac. A tie kredity sa dozmíňajú. No, alebo si zaplať pre týmy. 10 ľudí tam môže byť, čiže toto deleno 10 na jedného, ale máš až 8000 kreditov na umelú inteligenciu. Hej, tu mám iba 5500. No, a tak ďalej, dobre. Takže zatiaľ si to teda nejdem platiť, lebo tak či tak mám na mesiac len 500 kreditov. Mohli by to niekde aj napísať, že a keď si chcem kúpiť len kredity, koľko ma to bude stať? Možno sa to dá. Takže ja som si na tento mesiac prešvihol svoje kredity, takže to nebude. Dobre, hotovo. Čiže práve tlačítko myši, share. A máme zdieľanie. To je úplne jednoduché. Ale čo takto z počítača? Ide to z počítača? Spúšťam Xmind z počítača. Čiže ešte zdieľanie z počítača. No, skúsme. Spustil som ten Xmind vôbec.
Postel, aha, tu je. Xmind, dobre, tak tu na Xmind dám zmaximalizovať. Otvorím aj tu nejakú mapu, to je tu. File, open recent. Tak dajme tomu, že Xmind možnosti. Dobre. Zdieľať nikde nevidím. Tak choďte na file. Share som predsa len našiel. Ale nie je to také, že komukoľvek na webe, to nie. Toto customize to nebude, no. Ale môžete dať aspoň toto, že submit to gallery, že odošli to do galérie, iba túto mapu, alebo celý súbor, keby mal viac map tu na, dobre, a prípadne, že či súhlasíte, aby tá mapa mohla byť zobrazená, aby mohla byť zobrazená v Xmind gallery a stiahnuteľná aj inými užívateľmi. Dobre, to by akože mohlo byť, tak ja dám, počkajte, dám cancel. Ja radšej otvorím inú mapu. Kde to je, že file, recent, kde ste recent? Open recent, tiež milníky Slovenska. Otvára sa to no, v novom okne. F11. Dobre. Milníky Slovenska, ozaj, tú zástavu. Viem sem dať zástavu len takto mimo. Zástava. Obrázky, F3, SLO, posunúť sem a ide. Vyrobil sa floating topic, toto je Slovensko zástava. Zástava, SR, Enter. Výborne, takže mám to tu. Ctrl S, uložiť. Čiže jedinú možnosť máte, že toto ako zdieľať tu. Hamburgerové menu. Niečo sa mi tu značne opäť spomalilo, tak to sa to nechápem. Xmind je občas dobre spomalený, alebo môj počítač. File, share, ale jedine, že submit to gallery. A toto je galéria. Pozor, Xmindu, iba mapu, teda celý súbor nechcem, len jednu mapu, že súhlasím, že niekto pôjde do Xmind gallery. Upload and create link, takže dá sa to. Teraz sa to posiela niekam do webu, ale pozor, nie do mojho cloudu. Toto nejde do mojho cloudu. Toto je link, copy link, ale možno sa to aj dostalo do mojho cloudu. A teraz tento link vám tiež viem Ctrl V poslať. Čiže niekam sa to vraj dostalo do sveta, ale nebolo napísané, že do mojho cloudu. Toto je len, že pošlem to niekam do sveta, do Xmindu, a kdokoľvek s týmto linkom tú mapu vie zobraziť, čiže ja to skúsim zobraziť tu pomocou iného prehliadača. Ctrl T, nová karta, Ctrl V, Enter. A je to tu, predstavte si. Super. A vypadá to, že môžem spustiť prezentáciu, že to môžem dať zdieľať. Môžem si to stiahnuť k sebe, vidíte, download. Môžem to otvoriť pomocou mojej aplikácie. A toto Xmind znamená čo? No áno, že behnem na túto webovú stránku, to som nechcel. Takže krok späť. No, takže dá sa to zdieľať. Viem to spustiť ako prezentáciu, viem ja vygenerovať ďalší odkaz na zdieľanie a viem si to stiahnuť k sebe. Super. Takže záver je taký, že áno, dá sa aj z počítača zdieľať mapa, ale ona sa nezdieľa z vášho počítača. Ona sa najprv pošle niekam do cloudu, ale nie vášho. Predpokladám, že niekam do cloudu, teda nie vášho, ale Xmind cloudu príkazom file, share, submit to gallery. Akože nejaká galéria. A tá mapa by mala byť inak vyhľadateľná vo svete, cez Google možno, že keby niekto napísal, že Xmind, milníky Slovenska možno o pár dní, alebo ja neviem, týždňov, tak to bude možno vyhľadateľné vo svete, predstavte si. Dobre, hotovo, takže menu, file, share, submit to gallery. Sem. Hotovo.